všetko sa tam podarí nejakú jednoduchšie. Ja chcem poďakovať prvom rade pánovi predsedovi vlády, že po necelých 4 mesiacoch opätovne zavítal do Trenčianskeho kraja a do mesta Handlova, kde sme teda pri tejto príležitosti zhodnotili aj niektoré tie opatrenia, ktoré boli prijaté pred tými necelými 4 mesiacmi na rokovaní vlády v Handlovej. A pri tejto príležitosti sme tiež slavnostne predstavili pásku na takom veľkom projekte, ktorý určite pomôže mladým generáciám Handlovčanov a okolitých obcí na našej strednodbornej škole, ktorá je profilovaná ako škola, ktorá vyučuje žiakov k informačným technológiám, moderným technológiám, k elektronikom, mechatronikom a ďalším, ktoré budú naozaj potrebné v budúcnosti. Majú nádherné vybavenie cez tento projekt, čo sa týka výučby kybernetickej bezpečnosti napríklad. Pribudne tu od budúceho školského roka nový odbor ochrany bezpečnosti, takže ja sa veľmi teším, že táto škola, ktorá tu teda ostala ako jediná tu v Handlovej, pretože tu bolo gymnázium, bola tu ešte priemyslovka a ďalšie školy, že po tej konsolidácii, ktorá tu nastala ešte minulé roky, tak táto škola naozaj sa vybrala tým správnym smerom, keď tak môžem povedať, a finančné prostriedky, ktoré boli do tohto projektu investované zo strany ŠUPy, bolo takmer 500 000 eur a z štátneho rozpočtu a z eurofondov sme získali ďalších takmer 2 milióny eur. Ten projekt je už dokončený, beží a táto škola má 433 žiakov a z toho takmer 10% sa učí pre firmy. Či je to Vipo Partizánske, Šojch, alebo je to Broze, ktoré je v Prievidzi. Myslím, že po tomto projekte pribudú aj ďalšie záujemcov a prípadne ďalšie firmy do duálneho systému vzdelávania. Je to dôležité preto, aby tí žiaci, ktorí sú tu, aby si tu vyštudovali, aby tu ostali, a tá koncovka nám ešte trošku chýba, pretože potrebujeme vytvoriť nové pracovné miesta. Hovoríme, že tu v okrese Prievidza v rámci celého kraja je síce stále najvyššia nezamestnanosť, ale nie je taká vysoká. Ona nie je taká vysoká preto, pretože veľa ľudí odišlo. Aj za tých posledných 20 rokov, čo je samostatný trenčiansky samosprávny kraj, alebo vznikli vyššie územné celky, tak tu odišlo takmer 5000 ľudí preč. Úplne mimo, bez náhrady, a my chceme, aby sa tu vytvorili nové pracovné miesta. Keďže budeme vzdelávať tých mladých ľudí na moderné technológie, na moderné veci a vytvoria sa tu nové pracovné miesta, tak ľudia tu ostanú a budú budovať tú pridanú hodnotu, krem na hrubý domáci produkt v tomto regióne, čo je naozaj veľmi dôležité. A ďalšia správa dobrá aj pre túto školu je to, že sme získali ďalších 4,8 milióna eur, v tomto prípade z Fondu spravodlivej transformácie, ktorý je určený len pre dva okresy, okres Partizánske a okres Prievidza. Jedná sa o 7 škôl, z tých 7 škôl 6 projektov sme už podali, 5 nám bolo schválených, vrátane tohto projektu za 4,8 milióna eur. A z týchto projektov z Fondu spravodlivej transformácie si sľubujeme nielen to, že sa budú budovať nejaké nové priečky a tak ďalej, vymeniať okna. A v prvom rade, a na to som dbal pri všetkých týchto 7 stredných odborných školách, aby sa vzdelávali ľudia, čiže zamestnanci, aby sa vzdelávali v nových technológiách, nových pracovných postupov, nové postupy vo výučbe a tak ďalej. A druhá vec bola, na ktorú sme teda dbali, tá priorita bola to, aby sme do toho zabezpečili moderné technológie. Táto škola dostane cez tých 4,8 milióna eur aj napríklad virtuálnu realitu, prvky kybernetickej bezpečnosti a veľa takýchto moderných technológií. Takže táto škola si myslím, že má dobre našlapnuté. Ja si myslím, že ten počet žiakov sa navýši a škola má malý internát s kapacitou 40 ľudí, takže pevne verím, že bude aj tento internát využitý tým, že túto školu začnú navštevovať aj iní žiaci z iných okresov, možno z Banskobystrického kraja.